rád, že na našej akademickej pôde môžem privítať pána docenta Radoslava Procházku. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Téma dnešnej diskusie je Slovensko v Európskej únii. Diskutovať s vami dnes budú študenti katedry politológie všetkých ročníkov, majú na vás pripravené zaujímavé otázky, takže tešíme sa na diskusiu. Časť politikov je k Európskej únii tzv. Skeptická, a časť politikov sa skôr stotožňuje s projektom federalizácie Európskej únie, kde by ste mohli zadefinovať vy váš postoj k Európskej únii. Nech sa páči. No, skúsim to povedať v takej skrátke. Myslím si, že pre štát veľkosti a statusu Slovenskej republiky je súčasná podoba Európskej únie najefektívnejším nástrojom na zachovanie a dokonca posilnenie jeho vlastnej suverenity. Je to taký paradox, možno, ale Slovensko je nezávislejšie, suverénnejšie a vplyvnejšie ako člen Európskej únie, než by dnes bolo mimo jej hraníc. Ako vidíte budúcnosť Grécka v eurozóne? Ako časovo obmedzenú už dnes, myslím si, že a hovorím teraz na svoj osobný názor. Podľa mňa Grécko sa nedožije konca tohto roka ako člen eurozóny a z eurozóny odíde. To je môj názor. Pravdepodobnosť, že sa to stane, je nižšia podľa všetkých ostatných, alebo teda podľa takých nejakých, podľa väčšinových odhadov pravdepodobnosť, že Gréci odídu alebo budú odideli, je nižšia ako to, že zostanú. Ale mne sa zdá, že dochádza aj uniovým inštitúciám a hlavne trojke a samozrejme aj hlavným financovateľom tej pomoci. Dochádza trpezlivosť, pretože zo strany Grécka nedeliveruje. Proste tie záväzky, ktoré boli prevzaté, tak nie sú realizované a sú tam rôzne zaujímavé okolnosti. Pozrite, oni dostali 4 mesiace a tie 4 mesiace neboli náhodou, oni chceli 6. Keby dostali 6, tak je vlastne úplne ten termín na splnenie tých záväzkov po tom, čo dostanú ďalšiu veľkú tranžu pomoci. Tak to úplne je 4-mesačná lehota predtým, než majú dostať ďalšiu veľkú tranžu pomoci, čiže bude veľmi závisieť od toho, že čo naozaj zrealizujú. Ľudia, ktorí do tých Aten chodia, komunikujú s tou súčasnou administratívou, sú veľmi skeptickí, pretože majú pocit, že tá administratíva žije v nejakej virtuálnej realite. Myslím, ten nový establishment, alebo sa to týka aj toho predchádzajúceho, že v nejakej virtuálnej realite, že im úplne nedochádza, že naozaj to sa nedá takto, tými všelijakými vážnymi príslovmi. Zároveň ale je tu jeden faktor, ktorý nám nie sme s tým bezprostredne konfrontovaní, čiže ťažko nám jeho prežiť a vcítiť sa do neho, ale tá životná úroveň išla úplne brutálne do Grécku a víťazstvo Syrizy je výsledkom naozaj, že reálnej nálady v tom Grécku, že majú dosť toho uťahovania opaskov. Je to také, že keď si zvyknete na nejakú substanciu, na nejakú drogu, či už je to cukor, alebo nikotín, alebo niečo iné, no tak keď vám to vezmú, tak vám to chýba. A ten absťah, tie abstinenčné príznaky sú veľmi bolestivé, to majú dneska Gréci. Boli zvyknutí na pohodlný život a veľká väčšina absolventov vysokoškolského štúdia smerovala do verejného sektora. To bolo také vysnené, že nejde robiť pre súkromnú korporáciu, ale pre štát. Lebo to bolo pohodlné a to zrazu sa už nedá ufinancovať. Takže zdlháva odpoveď na jednoduchú otázku, ale ja si myslím, že dnes asi naozaj nie je oficiálne áno. Oficiálne je otázkou, že či zostanú alebo nezostanú. Môj osobný názor je, že v realite je to otázkou, že kedy odídu.